Tak ako som v minulom roku slúbil, mesto sa bude každý rok snažiť opraviť jednu miestnu komunikáciu, by som povedal komplexne. Preto sme sa rozhodli pristúpiť v tomto roku ku komplexnej oprave všetkých betonových ciest na podvrškoch, čo nie je málo, je to 3530 metrov štvorcových. Po porade s odborníkmi sme sa zhodli na tom, že vyhovujúcim v tomto prípade bude tzv. Dvojvrstvový emulzný náter, čo je v podstate náhrada akási vrchnej vrstvy asfaltového koberca. Najskôr dojde k oprave tých najväčších jam, tzv. Tryskovou metódou, a následne strojná technológia bude aplikovať takúto dvojvrstvovú emulziu na všetky betónové cesty, ktoré nám ešte zostali. Asi 25 rokov sú v takomto stave. Bude to robiť spoločnosť Bitunová, ktorá má na to technológiu, a malo by to už v budúcom týždni byť aj urobené. Bude to z mestského rozpočtu, bude to stať cca 30 tisíc eur. A dá sa povedať, že tým, že sme nemuseli robiť toľko výtlkov po meste po zime, tak práve preto budeme môcť presunúť takéto prostriedky aj na komplexnú opravu. To, čo som už aj v minulosti komunikoval, že aj ten stroj, ktorý sme zakúpili, s ktorým budeme opravovať priebežne komunikácie počas zimy, nám umožní práve šetriť finančné prostriedky na takéto komplexné opravy ciest po meste. Aj do medzi nejako obyvateľov Podvrškov? Veľmi málo. Tam do 30 minút je to zjazdná vrstva, takže veľmi málo. Budú sa robiť len cesty, nebudú sa robiť tie parkoviská, takže nebude treba ani odpratávať nejakým závažným spôsobom auta odtiaľto. Budú chránené, pravda, aby nedošlo k poškodeniu. V tomto roku sme vyhodnotili, že tie podvršky skutočne sú v zlom stave a jednoducho treba to raz urobiť. Tá betónová cesta si tu nebola plánovaná, že to je konečná úprava, takže rozhodli sme sa v tomto roku podvršky. Tých ciest, ktoré je treba urobiť, je viacero teda, ale tento rok idú podvršky. Sladkovičová ulica, takisto nie v dobrom stave, Svitavská ulica. Takže tých ciest je viacero a budeme sa snažiť každý rok, ako som povedal, aspoň jednu ulicu takýmto spôsobom opraviť.